vedu nevedel, prišli k nemu líšky, čítali mu z knižky. B. Tlačia ovce za rana, bača pečie barana, babke tečú slinky, na tú baraninky. C. Čula by som, nemám čo, dajte zemi volačo, že som dobrý chlapec, dajte rozhlas chlapec. Čučoriedky černice, mámy vysoce pice, túto si ich majte, čokolády dajte. D. Dedo, deti, rodina, dub pri dube, dubina, zaspievali vtáky, poďte na dubáky. D. Ďobe, ďateľ do kôry, červíček mu hovorí, nedať majú ríšu, raz ďabež mi skríšu. Eva ide s Editou za zelenou rakitou, vydávaj sa, Euka, si už veľká dievka. F. Filoména chudera sadla vedľa šoféra, Filoména jajka, že mu smrdí fajka. G. Gágal Gunár na dvore, až mu vyschlo gágore. Húska krajšie gága, v potoku sa mága. H. Hudú hudci na husle, jeden dobre, druhý zle. Hana s Hanou háda, čo to za paráda. Ch. Chystal sa pes na muchu, chňapol dochu v kožuchu, už má bochu v bruchu a na uchu muchu. I. Išiel Ivo po pivo, točili mu na krivo, veľa piva mali, samú penu dali. J. Javorové korito, v tom korite je lito, pri jelite mačka, bola zabíjačka. K. Kukurica, pšenica, pchá sa kačerkačica, kukurice fúra, napchá sa aj kúra. L. Lipa, lipeň, labuda, lapaj náš mi labuda, keď sa za to hambí, oblíže si gamby. Ľ. Ľudo ľúbi fazuľu, zjedobí jej za fúru, ale za to Peter radšej klobás meter. M. Mravčí mačka pod múrom, mačka miauká s kocúrom a v komore myši, maškrtia si z misy. N. Naša Anča hrízla hlúb, zlomila si na ňom zub, Janíček jej reční, Nepláč, veď bol mliečný. Ň. Ňuchá štenia tu i tu, strčí ňufák do medu, na to mede včela, poštípať ho chcela. Oľa, Ela, Elena, ozýva sa ozvena, odpovedá Bralo. Ondro, Ďuro, Páľo. Premrzli mi paprče, požičaj mi papuče, po papučiach boty, pôjdem do roboty. Kv sa číta ako kve, jazyk sa mi pokrkve, ale nech len skúsi, či sa nenabrúsi.